zabudni na pokojný vesmír. Toto sú tri svety, ktoré sú tak blízko k absolútnemu zániku, že by si tu neobstál ani miliontinu sekundy. Prvá je K2-141b. Planéta, kde je tak horúco, že sa kamene vyparujú a pršia späť ako tekutý oheň. Je to oceán skazy bez konca. WASP-76b je ešte horšia. Na jednej strane sa železo mení na plyn, ktorý vietor odveje do temnoty, kde kondenzuje a prší ako rozžeravený kovový dážď. Ničivé sily tu vládnu každej sekunde. Pred pokračovaním daj odber, alebo ma nezabudni sledovať, lebo to, čo prichádza teraz, je miesto, kde končí všetka nádej. Posledná zastávka v prázdnote. Pusté svety systému LIČ. Krúžia okolo vyhasnutej hviezdy, pulzaru, ktorý rotuje šialenou rýchlosťou. Tieto sféry sú neustále bičované neviditeľným žiarením, ktoré rozkladá samotnú hmotu. Toto je skutočný okraj existencie.